Satromen. Toto je Satromen. Pety bol Digiman, lebo kúkal na černo Digi. No a teraz už keď nemá čo kúkať, tak už kúka Satro. A je ľahko si kúpiť kartu Skylink. Pume. A vykocu, Pavel, to vykocu, nech je sranda. Nech to je sranda. To je náš dobrý zákazník, toto. Jako? Nie, treba len poctivo pracovať. Treba len pekne pracovať. Mávať netreba, len pekne robiť. Také demonstračné video, že ako sa nakladá paleta do auta. No, na tomto videu to nevidieť. To len také, aby nepovedalo. No dobre. Toto má len také videa natáča, že no aby sa nepovedalo, no. Tak akože nie je tu žiadne hogo-fogo. Ale kde sa tak... Tam vidie, že to uľadí. Tam nakladám. Ale kde? Nie. Satromen. No zamávaj, pekne zamávaj. Zamávaj, dobre.